Ahoj, v tomto krátkom tutoriáli si povieme o aplikácii Auto Answer Free a na čo nám vlastne slúži a vlastne akým spôsobom si aplikáciu nainštalujeme. Je potrebná hlavne pre tých, ktorí chcú vstúpiť do projektu AdCoin. Aplikácia nám slúži na automatické zdvíhanie prichádzajúceho hovoru na vami definované číslo. To znamená, aké telefónne číslo si zvolíte, tak také vám aplikácia Auto Answer Free zodvihne. Aplikáciu si nainštalujeme z obchodu Play. Obchod Play je vlastne táto malá taštička, treba si ju nájsť niekde na vašej ploche vášho telefónneho zariadenia. Je tam aj názov pekne obchod Play, takže klikneme na ňu. Zobrazí sa vám dialogové okno obchodu Play. Kliknete na pravé horné tlačítko, respektíve na pravú hornú lupu. A zobrazí sa vám možnosť vyhľadať danú aplikáciu. Takže klávesnicou si naťukáme Auto Answer Free. Ja to už mám predefinované a vlastne dáme si túto aplikáciu vyhľadať. V tomto prípade sa vám tam zobrazí kopec aplikácií na zdvíhanie hovorov automaticky, ale najlepšia aplikácia pre nami definovanú prácu potrebujeme Auto Answer Free. To je vlastne táto zelená ikonka so zaoblenými rohmi s bielým sluchadlom. Takže klikneme na ňu a samozrejme dáme inštalovať. Keďže chceme, aby sa nám aplikácia inštalovala, musíme súhlasiť s podmienkami, takže dáme prijať. Aplikácia sa nám za chvíľočku nainštaluje, veľmi maličká, má 250 KB, to znamená, je vhodná aj pre nižšie rady telefónov s nižším operačným systémom Android. Takže keď máme aplikáciu Auto Answer Free nainštalovanú, tak si ju samozrejme otvoríme. Takže klikneme na tlačítko Otvoriť. Zobrazí sa nám dialogové okno aplikácie a ideme hneď na prvé poličko Enabled, to znamená zapnúť aplikáciu. Takže klikneme do tohto štvorčeka, zafajkneme to a aplikácia sa nám automaticky spustí na pozadí. Vidíte na tej hornej lište, že sa mi zobrazila malá čierna ikonka s bielým sluchadlom, to znamená, že aplikácia je aktívna a beží vám na pozadí. Druhý krok, ktorý potrebujeme spraviť, ideme na Answer Calls. To znamená, zvolíme spôsob, skade nám má vlastne, alebo aké telefónne čísla nám má aplikácia príjmať. Takže dáme samozrejme whitelist, tretiu možnosť. Tak. No a teraz ideme do tretej kolónky a to je whitelist. Keď klikneme na whitelist, tak sa nám zobrazí proste čierne okno, kde nemáte ešte nič zvolené. Musíte vlastne vyvolať menu aplikácie. Vyvoláte ho tým, že dole máte stredové tlačítko a napravo máte jedno tlačítko aj naľavo. Niektorí máte naľavo šípku naspäť alebo napravo, to je jedno. Klikneme na tie tri čiaročky, alebo niekto tam má také Windows, také maličké akože štvorčeky, tak kliknete na to a zobrazí sa vám menu aplikácie. Dáme samozrejme pridať telefónny kontakt, takže dáme add. Chvíľočku musíme počkať, lebo závisí to od toho, koľko máte telefónov, teda koľko máte kontaktov v telefóne a podľa toho sa vám dĺžka načítavania zobrazí. Takže niekto, kto má veľa kontaktov, musí chvíľku počkať. No a keď sa vám zobrazia už načítané kontakty z vášho mobilného zariadenia, vyhľadáte si dané telefónne číslo, ktoré ja vám pošlem mailom a toto telefónne číslo si pridáte do vášho telefónu ako normálny bežný kontakt. Takže ideme vyhľadať to dané číslo. Takže v mojom prípade je to telefónne číslo moje.com. Takže zaklikneme v daný štvorček fajkov. No a jediné, čo potrebujeme spraviť, ideme z týchto kontaktov preč. To znamená, klikneme na šípku naspäť, ktorú máme dole vedľa hlavného stredového hardwareového tlačítka, takže dáme šípku naspäť. No a aplikácia Auto Answer Free nás vyzve, že či chceme tento kontakt uložiť si, takže samozrejme, že dáme áno a tým pádom sa nám objaví v našom whiteliste. A tým sme dosiahli vlastne to, že aplikácia Auto Answer Free bude automaticky zdvíhať len z tohto daného telefónneho čísla. Samozrejme, zafajkneme, no a to je celé. Takže takýmto spôsobom máte aplikáciu Auto Answer Free
zaktivovanú, ktorá vám vlastne beží na pozadí, takže keď si zrolujeme túto vrchnú lištu, tak vidíme, že nám tu beží na pozadí. Keď ju chceme vypnúť, vlastne klikneme na ňu a zobrazí sa vám zase dialogové okno aplikácie a jediné, čo spravíme, dáme Enabled, to znamená vypneme ju. Keď chceme, aby nám samozrejme aplikácia automaticky zdvíhala z daného telefónneho čísla, ktoré sme si zadefinovali, tak musíme mať aplikáciu zapnutú, aby nám stále bežala na pozadí. Takže si ju zapnem. No a vlastne to je celé. Ja si myslím, že v tomto krátkom tutoriáli vám to pomohlo na to, akým spôsobom si nainštalovať aplikáciu AutoAnswer Free a na čo nám vlastne slúži. V prípade samozrejme akýchkoľvek otázok neváhajte ma kontaktovať na môj mail alebo po prípade na telefónne číslo. Takže ďakujem a ahoj.